Už podľa úvodných záberov asi je všetkým divákom jasné, aká bude dnešná naša téma. Ja sa nachádzam v knižnici, konkrétne v knižnici v Žarnovici a som rád, že môžem v mojej rubrike a v tomto vydaní privítať knihovničku Evku Tomovú. Tak vítaj u nás. Ďakujem pekne. A zároveň som sa privítal, lebo ja momentálne samozrejme, že to natáčame u teba v knižnici a ja viem, že za posledné mesiace, ale aj roky sa tu mnohé zmenilo, čo sa týka možno aj vybavenia a samozrejme samotných kníh. Tak začníme, čo máš nové, aj keď teda pre teba je to určite už staré? Tak nové sa stalo v knižnici to, že v roku 2015 odišla na svoj zaslúžený oddych pani Oslancová, ktorá tu bola dlhé roky. Takže vymenila som ju na tomto mieste ja. Stalo sa to tak len všetko náhodou, všetko to bola náhoda, ale si zároveň... Na kultúre, hej, tak asi bolo prirodzené, že ťa presunuli v podstate do iného oddelenia, hej. A je to tvoja, bola to teda takáto predstava, už ten nejaký ten rok to robíš, tak... Možno som sa ešte o tom ani tak nikdy nevyjadrila, ale vlastne mne sa splnil svoj detský sen. Máš rada knihy? Áno, že mám rada literatúru, mám odjak živá. Veľa som čítala a aj na slovenčine vždy ma bavila literatúra a vzdelávanie o spisovateľoch. Takže to je fajn, keď si žiješ svoj sen v podstate, hej? Že robíš to, čo ťa baví. Hej? A je to teda robota, lebo asi si to ešte nerobila predtým. Bolo tu niečo také, čo si teda nemyslela, že aj toto treba v knižnici? Či ani nie? Ani nie, bola som s tým zoznámená, lebo sme spolupracovali počas práce na kultúrnom oddelení. Takže v podstate len som mala svoje také iné predstavy o knižnici. Chcela som, aby bola tá knižnica útulnejšia, aby bola trošku modernizovaná, aby viac bola zaujímavá pre návštevníkov a čitateľov, pre deti. Takže tým nástupom sem som si chcela naplňať svoje predstavy o knižnici. No a preto som aj tu, lebo niečo sa ti podarilo. Ja keď sa pozriem okolo seba, tak ako sa tu menia veci. Takže ako sa ti to podarilo dosiahnuť? Lebo asi všetko je o peniazoch. Áno aj. No, že keď si sa pýtal, čo máme nové, je toho viacej nového ešte, lebo dostali sme aj tento rok dotáciu od Fondu na podporu umenia. Táto verejnoprávna inštitúcia vznikla len tento rok. Je to vlastne náhrada za celý dotačný systém Ministerstva kultúry. Takže aj tento rok bola podporená knižnica finančne a preto sme mohli kúpiť si zase knihy. Takže máme nové knihy. Dobre, zostaňme teda ešte pri týchto knihách, lebo je toho viac asi, čo ste žiadali. Takže o aké knihy, alebo teda hlavne samozrejme, koľko ste si ich mohli dovoliť, tých kníh nových? Takže v tomto roku sme nakúpili 191 nových kníh. Sú to knihy od slovenských, ale aj svetových autorov. Sú to najobľúbenejšie tituly našich čitateľov. Vyhoveli sme vlastne požiadavkám čitateľov. Počas roka zbieram si tipy na tie knihy, ktoré by čitatelia chceli čítať. A tak, keď sa nám to podarí, tak tie knihy objednáme. Takže myslím, že dosť sa nám to tento rok podarilo. Museli sme dodržiavať vlastne aj ten počet, ktorý je podľa projektu, v žiadosti zachytený, áno, takže sa nám to podarilo naplniť a tým aj uspokojiť našich čitateľov. A sú to knihy aj teda z beletrie, aj detské, aj nejaké odborné encyklopédie? Alebo áno, tak? Vždy sa snažíme prihliadať aj na toto, aby sme aj detského čitateľa uspokojili, aj dospelého, aby mali dôvody chodiť do knižnice. A možno tu práve na tomto mieste bolo dobre spomenúť aj to číslo, teda koľko máš momentálne, ak ti to zosobním, čitateľov? Koľko máme čitateľov? Teraz práve každý rok si obnovujú členstvo a práve sme zapisovali 300. člena, takže máme zatiaľ
300 členov v tomto roku, ktorí si obnovili členské v našej knižnici. A to sa dá povedať, že aj tí, ktorí vlastne chodia, tých 300, sú... je aj aktívnych. Či len zapísaných? Aktívnych, to aktívnych. Sú práve, že áno, tí aktívni, ktorí pravidelne chodia. A vypožičiavajú si. Áno. Dobre, tak to boli knižky. Samozrejme, nejdeme rozpitvávať nejak dopodrobná, alebo spomínať nejaké názvy. Nech si radšej prídu tí aj noví čitatelia, budúci, nádejní, nech si radšej prídu osobne pozrieť, ale žiadali ste a teda a vidím, že ste vybavili knižnicu aj niečím iným, okrem knížiek. Takže čím? Čo ste ešte? Takže najprv sme pracovali s podmienkami takými, ako sme mali, snažili sme sa to vylepšiť, aby to prostredie bolo také útulnejšie, priateľnejšie pre tých návštevníkov. A teraz, keď sa vytvorila nová inštitúcia, Fond na podporu umenia, tak sme mali možnosť reagovať na výzvy a podali sme si žiadosť o dotáciu nie len na knihy, ale aj na modernizáciu služieb v knižnici. Takže na zariadenie, áno, knižnice, zariadenie, všeobecne nábytkové zariadenie, interiérové, ale aj výpočtová technika a technické vybavenie. Takže tento projekt budeme naplňať priebežne ešte do konca roka. Tak to som 2016. sa chcel spýtať, že či to je už tu všetko, na čo sa práve pozeráme s divákmi, či ešte teda niečo sem príde. Jasné, zmení sa celá vstupná miestnosť knižnice, takže tu budú nové police na knihy, bude nový prijímací pult, bude vybavený verejný internet novou výpočtovou technikou, aby mohli využívať čitatelia a iní návštevníci naše služby, ktoré nie sú len zo strany tej výpožičiek, ale aj takýchto služieb špecializovaných na štandardných. Čiže a je tu niečo úplne nové, lebo mali ste aj doteraz sa tu tuším dalo aj ten internet a podobne. Je niečo úplne nové, že čo doteraz nebolo v knižnici, služba? Nový máme knižničný program. To je pre nás teraz dôležité, že ale my prešli sme zo starého pre vás, pre teba, hej? Programu. Áno, či to vplýva aj nejak na ľudí? Teda, že... No pravda, že lebo je dôležité zaznamenávať a všetku evidenciu mať v tej forme elektronickej, pretože je to podstatná časť, ktorú potrebuje knihovník, aby si mohol zaznamenať výpožičky čitateľov a vrátenie zase kníh. Takže je to náš vlastne pracovný nástroj. Jasne, jasne. No ale to hovorím, že to je viac menej pre teba. Či vplýva to akože priamo, že nejak to môže využiť aj čitateľ? Zlepšilo mu to svoje podmienky? Áno, áno, pretože ten nový knižničný program je prehľadnejší, je už v slovenskom jazyku, je čitateľnejší, ponúka áno aj služby napríklad, že keď sa chce čitateľ dozvedieť, ktorú knihu už mal požičanú, tak mu to ten náš systém umožní zistiť, aby si nebral tých kníh za sebou viac rovnaké. Alebo tie isté. Takže a áno, prináša ten nový knižničný program aj online katalóg, ktorý je tiež prehľadnejší, zdá sa mi, že krajší, je doplnený obálkou knihy a zároveň ponúka možnosť rezervovania, čo sme doteraz nemali, že si môže čitateľ rezervovať cez online katalóg knihu. Áno, môže si ju aj tu na mieste a môže si aj cez ten online katalóg. Takže... No, musíme pre divákov povedať, že čo to je online katalóg, že je to vlastne cez internet, doma si môže, sa môže napojiť cez stránku Žarnovice, samozrejme v sekcii knižnica, práve do tohto online katalógu, teda ísť na tú stránku a tam si to teda zrealizovať, aby sme vysvetlili tým divákom, o čom sa vlastne rozprávame. Jasné, že áno, je to služba tak. Až domov, dalo by sa povedať. Viac menej, hej, že... Dobre. Ja viem, že toto je teda jedna záležitosť, ale viem, ale neviem, či ste to už mali tu predtým, nejaké elektronické čítačky alebo čítačky na elektronické knihy. To máte už, alebo to je práve v tej druhej etape, to ešte len mať budete? Áno, či týka sa to toho technického vybavenia.
No to sme prišli s takým nápadom, ako modernizovať knižnicu, takže by sme neponúkali len knihy skutočné, fyzicky, v papierovej podobe, ale že by sme ponúkali na čítanie kníh aj čítačky. Takže áno, to sa realizuje v tej druhej dotácii. Čiže to ešte nie je. Áno, to sa naplní do konca roka. Do konca roka. Tam potom budeš musieť kupovať aj takéto tituly, áno? Alebo tie už máte, len nemáte tie čítačky? Nemáme ešte čítačky. Nič. Áno, snažíme sa. Teraz práve je to v objednávkach. Pretože sme našli sme také čítačky, ktoré nám už ponúknú aj, že budú naplnené. Bude tam už prvých 100 kníh, takže je to výhodné, preto sme pristúpili k objednaniu týchto čítačiek. No ale práve. Potom, ja si to neviem predstaviť, to príde sem niekto a zoberie si domov tú čítačku, ako tomu požičiate? Áno, tak. Premyslíme si to ešte, zachytíme to do knižničného poriadku. A uvidíme zatiaľ, možno bude to zatiaľ len prezenčne, kým sa zoznámime s tým aj my, s tým novým systémom, ale uvažovali sme o tom, že sa zloží nejaká suma za tú čítačku, pretože je to hodnotnejšia vec, je drahšia ako obyčajná kniha, takže ak si bude niekto chcieť požičať čítačku, takže zálohu áno, zloží a potom, keď v poriadku sa vráti, tak zase tú zálohu vrátime aj čitateľovi. No pre ľudí treba povedať, hlavne pre tých lajkov, že je to niečo ako taký tablet, hej, ktorý teda elektronické nejaké zariadenie, kde sa dá listovať v úvodzovkách na poobrazovke. Elektronické čítanie, lebo technický vývoj stále pokračuje, takže chceme sa tým novým technológiám aj my prispôsobiť. A dalo by sa to potom, že by ste posielali na domov v podstate, alebo že by si z domu práve cez ten systém, že by nepotreboval čítačku, alebo že by čítal teda na svojom počítači, na svojom tablete. Táto služba uvidíme, keď možno tými skúsenostiami nás to dovedie až k že tomu, to ešte... ale zatiaľ nesľubujem nič takéto, pretože ono je to o autorských právach a je to aj o zakúpení tej e-knihy. Takže my budeme musieť, budeme ďalej doplňať tú čítačku, takže tie knihy si zakúpiť. Takže až do takejto miery zatiaľ nie. No hlavne, že aspoň sa toto rozbehne vôbec v Žarnovici, takáto služba. Nová služba. Dobre. No viem, že knižnica okrem toho, že robí takéto služby, viem, že teda ty organizuješ aj doslova organizuješ rôzne besedy a posedenia. Hlavne teda predpokladám, čo teda chodím, tak sú to práve rôzni spisovateľi alebo iní takíto umelecky založení ľudia. Naposledy sme mali tento rok možnosť vidieť aj teda naši diváci, práve čipkárku pani Trenčanovú z Hodruše. Takže čo najbližšie možno pripravuješ? Tak chceli by sme ešte niečo stihnúť, ale máme teraz starosti dosť s týmito zmenami, s tým novým knižničným programom, novým počítačom, takže nás to trošku pribrzdilo. Ale jasné, že budeme robiť aj ďalej, možno to bude až na budúci rok. Máme tipy na spisovateľov, oslovovali sme už napríklad aj Juraja Červenáka, ktorý je obľúbený spisovateľ našej knižnici, alebo Janu Pronsku, ktorá je tiež obľúbená veľmi medzi čitateľkami. Takže jasné, máme viac tipov a takisto je rok čitateľskej gramotnosti. Takže budeme sa inšpirovať aj týmto rokom a pripravím tiež pre školákov, pre žiakov tiež nejaké akcie podobné, ako bol minulý rok Deň s Andersenom. A asi takže sa to včas dozvedie. Klasický král čitateľov každoročný tiež, neviem, či teda bude to pokračovať, či nie? Rozmýšľala som aj nad tým. Možno to tento rok bude nejako inak, lebo tým, že sme menili knižničný program, tak trošku sa to tak skomplikovalo, ale my si už s tým nejako poradíme, že isto bude ocenený ten pravý král čitateľov. Ale každopádne rozmýšľaš nad aj takýmito akciami? Áno, tými akciami, čo poriadame každý rok. Takže myslím, že áno. V budúcom roku. Tak hlavne, aby sa ti tvoje predstavy naplnili. Ja som rád, že si tu rada a že teda takto sa staráš o túto knižnicu a teda už len nech sa ti darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.